pozera. Tí, čo to počúvate na sluchátkach. No ale každopádne, čaute. Ja vás vítam pri hre Sunderman The 7th Street, aj tu som to. Náš každodenný host, samozrejme. A Fero, ktorý nevie povedať svoje meno. Hovorím toto. Jeho meno je Fero a.k.a. Dede. Tak ho a tak ho my prezývame, že Dede. A ideme to spolu hrať my. Ja idem prvý. Si strihli. Ja? Áno, Valo to ide prvý. Dobre, na. Si to hraj. Čo chod na bok. Dobre. Áno, máš sa znamená, píšeš. Máme tú stolečku zobrať do sebou aj... More, ideme originál. Sluchátka nedávam. A ty si ho lízol to ten mikrofón, ty chovaj jeden. Ja som ho vyzal. To je mokrý je. Ono líže všetko to, že nečuduj sa, Vlado. Jasné. Počkaj, jak to bolo? A však ja viem, že koľko tu nás zbieral 7 a potom ho chytil normálne. 8 mal. Nie, pri 8 mal a tam ho chytil už. Zobral 8 a tak ho chytil. Že tu je... Tu práve, že tu máš väčší priestor, jak v tom elementáričiach Chmara. No. Lepšie, ne? Hej. Keď máš väčší priestor. Hej, ale zase tmavšie tu je. A tu nás minule chytil tiež. Vidno, že nič nevidím. A ty máš to, Svero, ty máš to útory. Vidím, Škoda, áno, to je žalúzie. Bude lepšie vidieť. ja vidím, že nič nevidím, ne? Áno, presne tak. Ako viem, Tu že trval nič som neviem. papierikov na zbiere. Hej, a Viem, Pre, že nič neviem. no, čítaj Fero. vždy, Watches. vždy pozerajú. Abo vždy vidia. No, skôr tak. Pozerajú. Potom to bol si. Tak zatiahni a nie, že dávať Ježiši Marek. No vidíš, jak vieš. Si môžem Mne mať... sa to hrajú lepšie Už si s môžem aj žiadnutými žalúziami. Že ti to dopláš teraz. Hej, je to si, keď sa vystraší, tá co? To nie je to co. Fero mu dá bombu. Marek pusti do gati, ja Chceš- štisujem Fero ho vyzve na slavný súboj. Marek pusti do gati a lebo ty a Vlado ostane neutrálny, takže. Hej, jasné. Ja pohoda, klídek a tabáček, super. Marek teraz vyspečí. Si pustím, si dám Tam taký papierik. dutníček. A Vado, už viem, kde sú ďalšie dva. Vieš, tam bol... A tam čo písalo, som nevidel. No neviem, potom pozrieš. Kedy možno. A potom musíš ešte utiec z mesta, chápeš? No toto je ešte čistý blúd, podľa mňa. Ale zase A vieš. je to toľku. Musíš byť killer na to, aby si to dal. Však. Počkaj, nejde taká hudba. Toto, že v srdce mu Pomaly bije. sa otačej. Srdce mu bije a... Ty to dajú rýchlo, ideš. Však odrazu... Teraz, takže už viem, kde máme 5 papierikov. Nie, ale ja viem, kde sú ďalšie dva ešte. Vieš, Vlado, ne? To viem pri minulej Aj, ale to časti. ja nepamätám, ja som sa taký zatulala. Zatulala, Vlado, i náhodou našiel. Prečo mu už nesvieti? Hej, a teda hovor silnejšie, hej? Trochu. Čo teraz? Môžeme mať 6 papierikov. Mimochodom, tá buzla, čo chodila v tej reklame Delimareka Pčíta, ona po mne tu A ďalší. kopírovala, hej. Som videl ďalší. Ja viem, kde je ďalší. Ja viem, že tam sú dve ďalšie, ne? Také z jednej. Tu som tak, kde videl, more svietil. Stojím pri Vladovi, ja som tiež videl. Čo som slepý, bol hlupý. No, Áno, to som vidíš. A však tam som hovoril, že je. To som vedel, že tam je. Tu nás... Tam choď, tam je naľavo ešte. Počkaj, poviem stade. Ja som ho ešte budem mať nevidel. koľko? Už si ho videl? Tu, Hej. tam tu. Hej, tu nás vystrašil, nepamätáš? Tu. Á, ja pamätám až bar. Čiže ja pamätám až bar z dobre. Hej, Vlaďo, cigol zo slovičky. Čo tam písalo? Dom? Oj, ja Don't neviem. starve, či nás také. Ale nemôžeš utiesť sa mi. Hej, nemôžeš utiesť. O to už si pamätám, že sme minulé si. Ja sme furt kecali, že čo tam je napísané, sme nevideli. No tu. Čo ja som vole? Vládko, tak si sa máš. Inak v tento deň natáčame asi 10 minút po elementári, hej, kde Vlado nazbiehal 7 pedoberov. Čo zrejme treba, to bude ťažko piči. To je aký zvuk. No, Vlado si to opravdu nerobí. Má všetko. Vlado to... Či? Či? píp iba. Pi... Či? Piče, tá hudba, to je tiež zajebacká. Akože tak Marek, budeme... akože píp, musíš hovoriť píp. Či? Ty krávu jedno, píp, píp.
Giga, vole. Ja som potvrdený. Neviem, ešte to bude vedieť. Piču zjete, podrbaný, boha jeho! Kokot! Dziga jedna. Však píp, píp, píp. Ale to sú mi ruky zatrasli, bo ty si sa zjapal, lebo som sa ani Ale som nezliakol. nezadrepal, tak silno si zober. Dobre, Fúha. Dede, hrať, Dede. To nie. Inak vieš, ako to zapam, Ja som že 7 zo 7. to celý šeber čuje. Keď tak. Môj rekord zatiaľ. Hej, 7 zo 7. 8. 7 do 7, áno. Dede, ideš hrať. A čo keby bol 7-7? No tak poď, Dede. Nasnad to nie. Tak poď hrať. Áno, Ideš na to nič nesískaj, Dede, ja to musím zapnúť. si. áno, samozrejme. Počkaj, Vado išiel povedať na záchod, ho idem vystrašiť, ty hraj. A to musím vidieť, počkaj, stopnem tú hru, dá sa to. Nie. No Riti, zase na ňu, ja to chcem vidieť, Marek. Čo chceš vidieť? To musím vidieť toto. Čo? Dobre, dáme si pauzu, však on na začiatku aj tak nepríde, takže odbehneme si, ak si tak na minútu, 2. Takže 3, 2, počkaj, pauza teraz. Takže ľudia, čaute späť, sme tu. No, Vada sa nám nepodarilo vystrašiť. Pretože náš Marek je strašne tichý, môže byť z jeho ninja, Hej, Tichy, aha. ktorý ovládne A celý svet. jak išiel za dvera, No to je klasika, počkaj, kde to mám ísť teraz? Nič nevidím. kam ťa nohy zavedú, tak ti poviem. Tak ti poviem. Kam ťa palce zaviedú? Aha, to je. No a tu máš ten 8, čo my sme hľadali. Lol. To nie, to ten už som zobral. Nie, Ty ten... pakes, to ten som zobral. Hej. Hej, Tak prišli aj... hej. To ten som už zobral. Kde je môj kamarát? Hej, aha, hej, ten, hej. Ale, Tam je. lol. Myslíš? Hej, Hej, ja som ho videl. tiež videl. Chvíľku ťa chytí, Dede. Ale nie, že budete zjapať jak najatí, bo rodičia práve prišli. Marek, to povedz sebe. More, ti moc hovorím, nie, že bude zjapať jak najatí, more. To Plávať budú. Všetci tu okolo mňa, more. step by step. Strašne rýchlo beha. Nájdeme tu krok za... Už je tam. Nie, tam to len mu raz nesvetil. A tu bude. A to už všade vidíš. Pakes jeden. Prečo v celých tých strašidelných hrách musí byť tma? To, čiže logika, nebolo by to strašidelné. Ej, to chce robiť Ale vo Walking Dead nie je toto tma, iba takedy. Tam práve, že Hra alebo film. film. Tam práve, že častejšie cez deň. Sú väčšie sranda. Však o to Viac ide. vidíš. Ale teraz, No, keď nás escape. chytia, to už musím ukončiť, hej, lebo prídu rodičia. Takže, Koľko musíme dať? 25 minút bude podľa mňa. to tu 10 maximálne. 10. Ja neviem, tak To sú možno max 10. keď to Dede dohraje, Nevidím. tak to skočí. Počkaj, ja viem, kde sú ďalšie dva Dede, otoď sa napravo. Hej, dobre. Tam. Choď doprava, tam do tej uličky, to tak. Tam pochybuješ, že nebude tu, myslíš? Hej, však dám tie dve, čo sú. Ale ten, Sandy? Či tam bude, či čo? Nič. Ježiši, nič nevidím. Počkaj, tam. Ale Tam ty si taký máš malý. tá. Ty si taký malý na troška. Aj malý. Lilliput, more. Čo sa pozeráš všade? Dede, to nie. Bojí, Fero. Hej, to Fero, nie. viem, že sa bojíš, že ty si v kuse ho hľadáš. Hej, sa by sa Práve, že tu ide o to, že chcem ho vidieť. Oh, shit. Tam. Tu bude teraz, ja. Už svičí. Už vystrčil chápadlo, paka jeden. Nie, to Už chceš piatý, ne? Teraz tu bude podľa mňa. Nebude. Teraz už 5? Máš. Hej, a teraz keď sa otočí bude. No start. To sa vybavíte, kurník. No zase máte to hral trošku jak posratý. Trošku. Viac. A Dede tu, Náš ďalší host. ktorý tu nie je, bohužiaľ. Ježiš. Dede ho také hry nebavia, ne? No, tak keby sa aspoň rýchlejšie hýbal. Čo, ne? Vedel, šprintovať, no to ma ani nechytí normálne. Myslíš? Však dá sa Ale dá. keby sa... A kde mám ísť? Stojím na križovatke, takže... Á! Hajzlik. A tu ma chápadla. Dede, otočí sa aj pri tebe. Nechytíš. To neznám. To je niga, už mu neutečieš. Už neutečeš, už nemá šancu. Utečiem. Ani keby si sral drop. Nie. Hajzlik. Som povedal! Že ho nechytíš, že ťa chytíš. No a toto celkom aj vystrašil nás, nie? Ja som sa vystrašil na vás. Dobre ľudia, takže toto je asi toto je koniec. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite dávať lajky mne. Nie. Tebe nič. Tebe nie, lebo ty si to nehral, takže ticho buď. No a to ale moje video. Ale ty sa bojíš, takže... Ja sa až bardzo nebojím, tak. Jo. No takže nezabudnite mne dávať lajky tu.
Vladkovi na všetky jeho videá. A potom nezabudnite mi nedávať odber Vladovi na jeho kanál Slova Gaming TV. Dávajte... Reklamu 3 hodiny, ale... No a co? Nezabudnite rozumné komentáre písať. Vieme, že vás to nebaví, ale tá... Shut up, nigga. Dislajky nedávajte, napíšte, čo sa vám na video nepáčilo a my sa to pokúsime do ďalších videí zlepšiť. No a to je všetko a my sa vidíme na budúce. Čaute. Čaute. Zdravím. Čau ľudia. Čaute.